Návšteva pápeža na Slovensku priniesla východniarom nádej i povzbudenie. Pozrite sa spoločne s nami, aká atmosféra bola na štadióne Lokomotívy v Košiciach. Dar, ktorý si odniesol Svätý Otec z Metropoly Východu, odkazuje na mučeníčku Anku Kolesárovú. Rómovia na Luníku 9 si vlastnými rukami postavia rodinné domy. Pomôže im v tom krajský sociálny podnik. Slovensko má za sebou historickú návštevu. Svätý Otec pápež František v rámci trojdňovej návštevy Slovenska pricestoval aj na východ krajiny. Po slávení byzantskej liturgie s grécko-katolíkmi v Prešove ho privítali aj v Košiciach. Do košického kraja zavítal pápež po takmer 20 rokoch. V metropole východu Svätý Otec najskôr absolvoval návštevu najväčšieho rómskeho sídliska na Slovensku, Luník 9. Jeho ďalšou zastávkou bol štadión Lokomotíva, kde ho čakalo stretnutie s mládežou. Výnimočná príležitosť stretnúť vzácneho človeka, zažiť atmosféru v ľudí v takej dobrej vôle, lebo myslím, že len ľudia dobrej vôle idú na takéto niečo. Chcel som ísť aj do Prešova, ale časovo by sme to nestihli. Máme malé deti, takže sme to brali, že sme mladí. Je to pre mňa taká snaha o duchovný zážitok, o také povzbudenie, o naplnenie takej túžby po niečom, čo je také mimoriadne. Určite to je veľmi mimoriadna udalosť pre všetkých. Hlava katolíckej cirkvi prešla cez zaplnený štadión v papamobile, z ktorého zdravila účastníkov. Od začiatku bolo vidno, ako pápež medzi mladými ožil. Ústrednou témou jeho slov, ktorý reagoval na osobné svedectvá mladých ľudí, bola radosť. Také pozastavenie sa, zamyslenie nad tým, čo je v živote dôležité, Veľmi vo mne rezonuje ten jeho odkaz pozornosti ľuďom na periférii. Myslím si, že na Slovensku je veľa takých ľudí, zaslúžia si pozornosť. Takže dúfam, že ľudia nad tým budú rozmýšľať a budeme sa k sebe správať inak. Okrem toho, že sa určite nájdú aj niektorí, ktorí to budú považovať za nevhodný čas, ja si myslím, že táto návšteva práve naopak povzbudí ľudí k takému duchovnému troška obráteniu a upokojeniu. Ja v to dúfam. Prvýkrát uvidím pápeža Františka naživo a každý vraví, že z neho taká sila vychádza. A ako uvidíme. A určite sme sa prišli aj duchovne posilniť, aby nás to povzbudilo nejak vo viere. Na štadióne Lokomotíva pápeža privítalo viac ako 20 000 ľudí z rôznych kútov Slovenska. Z Banskej Bystrice. Z Čeloviec, to je pri Kapušanok za Prešovom. My sme z Košic. Z Oravy. Známe z toho. Na príprave vzácnej návštevy v Košiciach participoval aj Košický samosprávny kraj, ktorý v tento deň zabezpečil viac ako 100 autobusov krajských zmluvných dopravcov, ktorí zvážali veriacich na podujatie a vypomáhal aj dobrovoľníkmi z dobrovoľníckého centra Košického kraja. Pred samotnou návštevou hlavy katolíckej cirkvi župa aktívne vypomáhala aj s očkovaním vo farnostiach.
Navšteva Svätého Otca je pre nás všetkým obrovským povzbudením. Preto sme rozmýšľali, akým spôsobom by sme prejavili Svätému Otcovi vďaku za to, že navštívil naše mesto, náš kraj, naše východné Slovensko. Preto sme sa rozhodli darovať symbolicky takýto kalich s paténou, ktorý je spojený s Košickým krajom. Tento kalich s paténou má symboliku blahorečenej Anky Kolesárovej, ktorá vlastne je spätá s Košickým krajom, so Zemplínom a s Vysokou nad Uhom. Tento kalich je vysoký 33 cm, čo symbolizuje Kristove roky. Paténa je široká 16 cm, čo symbolizuje vek, ktorý sa dožila Anka Kolesárová. Na tomto kalichu je vyobrazených 53 sedmokrások, čo je najrozšírenejší kvet v našom kraji a zároveň vo Vysokej nad Uhom je taktiež veľmi rozšírený. Tri tieto kvety sú plne zo zlata a symbolizujú tri zdravasy, ktoré sa modlia všetci návštevníci na ceste k hrobu Anky Kolesárovej. Týchto 53 sedmokrások symbolizuje čistotu, vnútornú krásu a nevinnosť Anky Kolesárovej. Tento dar veríme, že Svätý Otec príjme a zoberie si ho do Vatikána a ostane s ním na dlhé roky a veríme, že mu bude tento dar pripomínať túto naozaj vzácnu návštevu, ktorá, ako som už povedal, je povzbudením pre nás všetkých. Pracoval som 10 týždňov od zadania úkolu a bol to ťažký čas, ale zvládol som to. Dostal som zadanie, že má to byť kalich a paténa, ale tým, že z Vatikánu prišlo, že Svätý Otec nemohol prísť pred 3 rokmi na blahorečenie Anky Kolesárovej a chce tam mať aj hlavný relikviár na podiu, tak sme to chceli prepojiť a ja si datujem svoj život, že vlastne od toho obdobia sa môj život zmenil pred 3 rokmi. Takže som strašne rád, že tento kult môže ísť ďalej a do celého sveta Anky Kolesárovej a že mladé dievčatá a chlapci budú podľa jej vzoru žiť. Celý tento kalich je zo striebra. Sú tam iba 3 kvietočky zlaté na paténe a na kalichu. Tie symboly sú takéto isté ako na tom hlavnom relikviári. Okolo patény je venček čistoty, kde tých sedmokrások je 7, znamená to plnosť a tie stonky vlastne, ktoré idú smerom hore, všetci smerujeme vlastne k Bohu. Poprepetané sú to také naše životné cesty, dobré aj zlé, ale všetci tam smerujeme. Obyvatelia najväčšieho rómskeho sídliska na Slovensku si vlastnými rukami postavia nové rodinné domy. Rómom na Úniku 9 v tom pomôže sociálny podnik Košického samosprávneho kraja. Finančné prostriedky na to schválili krajskí poslanci na ostatnom rokovaní krajského zastupiteľstva. Podstatou projektu je to, že samotní obyvatelia z marginalizovaných rómskych komunít pomáhajú pri výstavbe istých nehnuteľností, v tomto prípade komunitného centra a následne budú si svojpomocne stavať vlastné domy, prípadne také menšie bytovky. Ide o systém, ktorý je overený a funguje, keďže títo obyvatelia musia splniť akési kritériá, aby vôbec mohli sa zúčastniť na výstavbe týchto či už komunitných centier, alebo bytov, alebo domov. Do programu výstavby rodinných domov sa dostanú tí obyvatelia Luníka, ktorí si budú minimálne rok vopred pravidelne sporiť. Nebudú mať dlh a ich deti budú riadne navštevovať školu. Projekt výstavby Župa realizuje aj s pomocou občianskeho združenia ETP Slovensko, Centrum pre udržateľný rozvoj. Tento projekt už pripravujeme niekoľko rokov a sme veľmi radi, že práve KSK sa stalo ďalším silným partnerom tohto projektu. Projekt svojpomocnej výstavby sme pilotovali už pred pár rokmi v Rankovciach. Bolo to vlastne vo vidieckom prostredí tento projekt
už vlastne úspešne prebehol teda niekoľko fáz. Prvé rodiny už bývajú vo svojom vlastnom bývaní a vďaka tomuto projektu vlastne získali zručnosti, aj ktoré dneska uplatňujú vo svojom zamestnaní. Pre doterajšie dobré skúsenosti na tomto pilotnom projekte sa rozhodla župa podporiť ho aj v Košiciach. V prípade výstavby svojich bytov a domov sa budú spolu podieľať na tejto výstavbe, dostanú úver z banky na stavebný materiál a prácu si v podstate odrobia. Čiže ide o overený systém, ktorým my vlastne začleňujeme týchto obyvateľov do štandardného pracovného procesu. Je to úspešný projekt vo väčšine prípadov, čiže veríme, že aj na Luniku 9 sa konečne začne systémovo pristupovať ku riešeniu vlastne tých problémov tejto komunity, ktoré má. Košická župa pomôže obyvateľom Luníka 9 s výstavbou vzorovej stavby, podľa ktorej sa bude na sídlisku stavať ďalších 6 alebo 7 rodinných domov. Prínosom celého projektu je nielen nová strecha nad hlavou, ale tiež získanie pracovných návykov i účasť na edukačných aktivitách.